Viete, dokedy mali vlastný statok? Do 63. Samostatné hospodáriaci. A každý rok im kontingenty zvyšovali. Však ich zničili tým. Ja si pamätám so starým otcom, keď sme išli do Dolného Kubína na jarnú predať voliť. Ale to už to poľnohospodárství, to vlastne kontingenty, všetko kompletne išlo štátu. A keby nemali mlyny, tie zatajili, tak dokatovali ľudí riadne. aj naši bohci mali jeden mlyn, ako z otcovej strany a máme z Brúnskovci, to bolo ako americký liek. Ale je to krásne, chodím sa tam pozerať. Sice teraz som tam už nebol, pretože chalupu na Morave som nechal vo Nečestve. No, lebo ona má manžela z tej dediny. To si spomínal. No, tak ja som to nechal ako im a kúpil som pri Zvolenie. V Políchne. Políchno, tam sa narodila Božena Slančíková Timrava. Tá spisovateľka. No. A to je, jak idete diaľnicou R1, teraz krásne dozvolená, cez Detvu prejdete a za Detvou pred Lučencom je Mýtna. Tam odbočíte na Divín, to je krásny veľký hrad. Divín a to hlavnou cestou ďalej idete na Tuhár. Jedna cesta. To už je ale hore v Tosoch. To je furt od Mýtnej stále idete takto hore. A z Tuháru najvrchnejšia dedina je Políchno, v takej dolinke. Úplne, na kopec prídete, taká dolinka tam je. Môžem ťa poprosiť od toho šporáku, keby sa vyšiel. Samoobsluha asi taká, že 4 m štvorcové a otvára sa na 2 hodiny denne. Áno, ja som si tento šporák chcela, lebo to je také... Ja, že toto. Nie, už som skončila tam, už som 3 To je rok.